IT sektor dnes patrí medzi najlepšie hodnotené na trhu práce. Napriek tomu na Slovensku chýba približne 10 000 odborníkov v tomto obore. Zlepšiť stav sa snažia školy tým, že sa zapoja do duálneho vzdelávania. Bližšie informácie má už redaktor Andrej Bálint. Dobré ráno, Andrej. Pekné ráno prajem. Jednou z možností, ako si vychovať odborníkov v istom smere alebo odbore, je duálne vzdelávanie. Napríklad škola v Banskej Štiavnici zareagovala na potreby trhu tak, že z pôvodného gymnázia sa akýmsi spôsobom zmenila, pretransformovala na strednú odbornú školu. No ale viac nám k tomu povie už riaditeľ strednej odbornej školy Františka Asiského v Banskej Štiavnici, pán Karol Palášty. Dobré ráno. Ako vznikla samotná myšlienka pretransformovania gymnázia na strednú odbornú školu? Dobré ráno, prajem. Viedli nás k tomu dva dôvody. Prvý dôvod bolo menší záujem o gymnáziálne vzdelávanie. A druhý dôvod, požiadavky trhu. Práve táto oblasť IT technológií, v tej sme boli silní, mali sme veľa úspechov, tak sme chceli využiť to, čo vieme. Tak to bol hlavný dôvod vzniku strednej odbornej školy. Je dnes taký trend, že gymnázií je veľa a chýbajú nám práve tie odborné školy? Myslím si, že celkovo je veľa škôl na Slovensku a to je otázka na iných odborníkov. Ale cítili sme potrebu pre našich žiakov práve táto oblasť je vhodná a ako vravím, mali sme na to schopnosti, tak sme to spravili. Čo všetko ste museli splniť, urobiť preto, aby vlastne mohla takáto odborná škola vzniknúť? V prvom rade sme mali pochopenie u nášho zriadovateľa Banskobystrické biskupstvo a spolu s ním sme prešli dlhým procesom, kde nás overovali z každej strany, písali sme žiadosti, potvrdenia a vlastne zhruba po 3/4 roku preverovania sme dostali súhlas a Banskobystrické biskupstvo zriadilo túto školu. Čím bude to štúdium špecifické, keďže pôjde o duálne vzdelávanie? Bude špecifické práve tým, že naši absolventi budú schopní zamestnať sa v konkrétnej firme, kde spolupracujeme s firmou Continental a budú môcť nastúpiť na pozíciu programátora. Respektíve budú môcť ďalej študovať s podporou tejto firmy v oblasti IT, alebo si budú môcť vybrať štúdium na technických vysokých školách, pretože máme v pláne podporovať matematiku a fyziku na vedomosti, aby mali na úrovni gymnázia. Aké predmety sa budú študenti učiť a ako asi bude vyzerať tá praktická časť výučby? Samozrejme, väčšina je zameraná na IT oblasť. To sú práve programovanie, pokročilé programovanie, počítačová grafika, informačné technológie, siete. No a posilnená bude vo všeobecných predmetoch matematika, fyzika. Koľko žiakov plánujete mať v prvom ročníku a aké uplatnenie vlastne budú mať absolventi? Budeme mať 24 žiakov a uplatnenie, ako som spomínal, buď v oblasti programovania, dovolím si povedať, že čo dneska zastáva väčšinou vysokoškolsky vzdelaný človek, alebo štúdium na technických vysokých školách. Ďakujem pekne za rozhovor, za informácie. A ja ešte doplním, že cieľom ministerstva školstva je do roku 2020 naplniť cieľ konkrétne 12 000 žiakov, ktorí budú zapojení do duálneho vzdelávania.